Dobre, čo ti dáme pekne, vítam vás u nového videa Cica nazdar. Ideme part 2 točiť. Ideme duchovia s Gefixom. Čo som to nazdia? Ideme loviť duchov. Nazdar Cica. Nazdar Čuk. Dneska sa ideme pozrieť aj tam hore. Tam ja nejdem. Kámo, ideme tam. Tak ja tam pôjdem, okej? Aha. Dobre, Tak ja by vieš som čo? rovno tým začal. Dobre, tak choď tam. Tak jak chceš, tak buď tu teda. Ak teda nechceš ísť so mnou. Kámo. A tu ďalšia. Počkaj. Ja tu ide zhora. Zatiaľ tu nič není. Jo, ale zatiaľ tu nič není, hej. Tam vzadu, čo som videl. Sú nohy. Podľa mňa... Ježiš, kam som sa zlakol. Podľa mňa niečo... Počkaj. Tam niečo bolo. Tam niečo svietilo. Okolo tých rohov, počkaj. Nikam, počkaj, neboj sa. Okolo týchto rohov. Počkaj. Tam zase niečo pri tých vakoch. Kamo, tu dole niečo. Kamo, čo ti šibe? Kamo. Kamo, to bolo veľké. Ty vole. Žierabe. Ľudia, toto bolo strašidelné. Ideme tam znova. Ak to bude pozerať až do konca, tak dajte aj vám. A napíšte... Ak to pozeráte do konca, tak napíšte do komentárov. Hashtag obrovský duch. Nevieme, kedy napíšeme part 3. Dobrý. Dobrý. Pokračujeme. Povedz mi, ty. Ja mám už iba 7%. Ježiš, ja som to vypol. Ježiš. Dobre ľudia, ideme. Ideme znova ešte. Ľudia, ináč keby neviete, kam nás do koľko hodín, netočíme kam to cede. Ak sa môžete pozrieť ľudia aj 6:30. 18:35 je 6:30. Čiže Vidíte, 3/4 na 7. je to má, jak svinia. Dori, tu bolo, čo si, tu, čo si bliklo. Ideme ďalej. Moje 3/4 na 7 a my lovíme duchu. No, my sme Moje Ghostbusters. večer a my... Kamu točíme to o 6:30. Kamo, o 3/4 na 7. O 3/4 na 7. Okay. Jo, kamo je... Kamo sme na 46. Kamo a my... Ty vole. To bolo strašne creepy a ešte tam sa... Tam sa to ešte hýbe. A reálne nič nefučí. To by sa hýbalo toto aj. Nič nefučí. Tu! Tu bol zase hento. Vidíš to? To si ide súčiť. Vidíš to? Vidíš to? Aj, kamo. Kamo, ľudia, to nefejkujeme tam. Myslím, že to je tak... Vidíš tam tie biele oči? Tie dve bodky tam, čo tam boli. Počkaj. Aj tam je, kamo. Vidíš to? To hýbe, kamo. Tie dve bodky tam aj tam, počkaj. Vidíš to? Kuriť. Dobre, toto bude všetko. Toto je to creepy. Teraz my sme prišli na oslavu, tak sme išli okolo, tam boli oči a tam takto a takto hore tam boli nejaké veci. Ty vole. Budeme toto video všetko ľudia a